Vidíte to moje video? Kámo, čumte na to. Vidíte to? Toto je moje video, chápete to? Posluchači, chápete to? Počkajte. Dajte like a odber, budem veľmi rád, ak im dáte. To je video, aké nebezpečné, to, že ste chodili. Jak to dobre? Jak to tak kričal, práve viete, že hej. Ja nechápem, ale normálne. Takže ja viem, že mám hrať nejaké hry, keďže som youtuber. Hej, ale nechcem. Lebo neviem, ako to robiť. Som prvý malý youtuber. Mám 8 až 4 rokov. Čau, Bea. Čaute. Tyjo, chápete to? Ja som proste na YouTube. Toto bol môj životný sen. Toto je... Čo je toto? Veď to je Tommy na YouTube. Hej. No, ja som taký rád. Ja som taký rád proste. Dobre. Chápete to? Chápete? Veď už má 2 lajky. Aj odber už A má. viete čo? Odber! Mám odber! Pred 5 No, ale viete čo je dobre? Dajte aj komentáre, hej? Dajte aj komentáre. Vždycky nás zabudol, hej? Dajte aj komentáre proste. Lebo proste ja som prvý, najmenší youtuber. Toto musím. No ja som. Počúvaj, tak sme... Takže prosím, dajte like a odber a komentár. Dovidenia.